No, žiadne nahrávky som v Borisovom mobile nenašiel, iba nejaké fotky, ale tie sú nám na nič. Daj mi to, ukáž. Možno motika vystrelí. No nie, to sú rodinné fotky, to je nič. A tie tam ešte... Toto je čo? No, to čo? To je tá najkrásnejšia mačka, ako som ja kedy videl. Pozri sa, Zorka, tie oči a tá srdca. Prestani, Julo, mňa nezaujíma nejaká hlúpa mačka. Potrebujeme nahrávku a tu stále nemáme. Wow, to je neskoro. Čo je to za rasu? Pozri sa na tú srdc a... Prosím, čo je toto? Prosím, presta, daj mi tú mačku. Nie je tú mačku, pozri sa dozadu. Čo je to? To je trezor. Ja som si nevšimol. Haha! Ale Julo si všimol. Julo si všíma veci, ktoré ty si nevšimneš. Čo by si ty, kováč, bez mňa robil? Lukáš, Šimon. Myslím, že by sme to mali spreveriť. No jasne, že by sme mali. My ideme do akcie. Prestaň hučať. Dostať sa do trezoru nie je vôbec jednoduché. A tá nahrávka tam vôbec nemusí byť. Výnimočne s Julom súhlasím. Mali by sme tam ísť a preveriť to. Moja policajná intuícia mi hovorí, že tá nahrávka je v tom trezore. A my to urobíme tak, my sa tam vlameme. Takže Boris to ani nezbadá. Počkej, ja nemôžem vlastne, počkej. Prečo? Ja musím ísť s Vašom. Veď na paranoju, chápeš, to sa môže vymknúť spod kontroly. No tak pôjdem sám. Však to musí byť hračka, taký trezor. Nie, pozor. Pozor, Boris je siskar, chápeš? No tak ten trezor má určite zabezpečený. Tak si nájdem nejaké návody na internete, nepomôže. Krišo, u nás tieto veci ovláda Krišo. Ale čo, Krišo, pozri sa. Aha. Tak máme do budúcna. Vidíš to? Keď som to ja tvrdil, tak ste sa mi smiali, ale oni nebudú len pašeráci, oni sú možno aj zlodeji. Julo, prestaň hučať. Na to nemáme čas. Zavoláme teda Krišovi. Súhlasíte? Súhlasíte?